Takže zdravím, vás vítam u videa. Však viete, že už začína Veľká noc, tak idem hrať hru, kde zbierame vajíčka. Nerad som to ani chvíľu, môžete vidieť na peniazach, takže tak asi. Niečo tu mám, hľadať vajíčka tu mám. Hľadať vajíčka. Za stromami nie sú? Tuto niekde? Nie. Vajíčka niekde určite budú. Neviem, či to je ťažká hra alebo nie. Vajíčko! A tu ďalšie. Zberiem krásne. A tu je ďalšie. To je ľahké. Vole. Tak toto fakt nebude. Dáme sel. Nejde moc, nedáme sel. A vajíčko. Ďalší vajce. Je to rúžové vajce. A tu mám. Ideme. Tak. Sel. Dostali. 1000. Prosím. Chápem. Tak to už super dobre chápem. To sa aj v stromoch nachádzajú, robí si kozy. Nie, určite. Co kecáš? Co kecáš? Šatnú nikde ani žení. Máme vajíčko. Čo je tuto? To je vajíčko. To je ďalšie. Tu je tretie. Tu je štvrté. A kde je ďalšie? A tu vaku. Ja nebudu. Čo je toto? Pec. Nie, potrebujem pomoc. On tam chrápel mi. Pomôže maximálne. A tu sú všade. Však na tejto strane ich je 60 000, vole. Tu je ďalšie vajce. A ja nech sa ti páči. Ticho. Svetlo si zasvieť. Tak. Potom môžem len prejsť? No, vôr. Nie. Musím klikať a to môžem len prejsť. A ďalšie, no to si robíš prdel.
No a tu zarobím aj 40 tisíc. Event. 90 sekúnd? Čože? 90 sekúnd. 0,80. Ideme pre ďalšie. Tu máme vajco. Tu máme vajco. Tu máme vajco. Ešte kde máme co? Tam. Nie, pre ňo. Tam vidím vzadu jedno, ale to nechce sa mi ísť až tak ďaleko. Musí byť. Ďal, prdiel, tu je. A máme na bug. Na pek. Ale máme. Tak, ideme. Noho, tak kam som už vyšiel? To bude všetko z toho videa, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odberte sa, budete tešiť ďalšie videa.